Ahoj Koncept, pozdravujem z Bruselu, som Zuzana Pastyrčák-Duchová a je tu so mnou Mária Beňačková-Ryšková, ktorá práve domoderovala jednu diskusiu a zúčastnila sa aj stretnutia s Ursulou von der Leyen. Takže Mária, ako to ide na novom európskom Bauhaus festivale? Ide to super, tá diskusia bola fajn celkom. Bola tam komisárka Ferreira, ktorá je vlastne zodpovedná za kohezné projekty a za reformy. Boli tam zástupcovia miest, Dubrovník, Turku, minister z Rumunska, ktorý vlastne sa venuje investíciám a európskym projektom. No a hovorili sme o takej téme Change on the Ground a tak skôr ide vlastne o také projekty, ktoré reprezentujú nový európsky Bauhaus, ktoré vieme ukázať úplne konkrétne. Bola tam revitalizácia nejakého postindustriálneho areálu z Dubrovníka, boli tam vlastne bioparky, alebo respektíve parky, ktoré vlastne podporujú biodiverzitu v mestách špecificky. Povedal vlastne peknú myšlienku ten speaker, že treba pozvať prírodu do miest, že je čas. Takže naozaj to bolo zamerané na také pozitívne veci, že ukázať úspešné príklady projektov. A čo hovoríš na prezidentku Ursulu von der Leyen a jej prejav? No to neviem ani, či potom môžeme dať do tejto nahrávky, lebo nakoniec neprišla. Samozrejme, že vždy títo vysokí politici majú program nabitý, ale išlo skôr o stretnutie vlastne takého okrúhleho stola Ursuly von der Leyen. Stretávame sa častejšie. Od začiatku vlastne nového európskeho Bauhausu pomáhame tvoriť ten koncept, prinášame nejaké nové myšlienky, že máme to vlastne tak posúvať celé to hnutie, takže stretli sme sa vlastne aj s ľuďmi, ktorí priamo sú zodpovední, čo veľa možno si ľudí nevšimne, že vlastne to organizuje Joint Research Center, čo je vlastne také spojené výskumné centrum. Veľmi sú to fajn ľudia, profesionáli, ktorí sa venujú z rôznych uhlov. Možno aj preto tento projekt, táto iniciatíva vyzerá možno trochu inak, ako sme zvyknutí, že je veľmi participatívna, prizýva vlastne ľudí, snaží sa spájať partnerov, takže my sme vlastne debatovali o takých ďalších krokoch. Áno, to sú vlastne vedci, ktorí sú veľké kapacity vo svojich odboroch v rámci celej EÚ. Ale tak aspoň sme zažili jej príhovor v utorok na slávnostnom otvorení a tam bola naozaj taká nadšená, hovorila o tom celom vývoji tejto iniciatívy a ja si myslím, že môžeme byť veľmi radi za takéto líderky a lídrov a kiež by ich bolo viac, lebo asi každý môže urobiť niečo iné. Tak čo by sme odkázali povedzme slovenským architektom a architektkám, čo by si mohli zobrať z tejto iniciatívy? Tak keď ešte sa vrátime teda k predsedničke Európskej komisie, tak ona naozaj je takým vzorom možno pre mnohých, že pustila sa do iniciatívy, ktorá vôbec nemusela byť úspešná. Pustila sa do toho, že vysvetľovať svojim kolegom, bojovať, za zdroje a tak ďalej, k tej téme naplnenia Európskej zelenej dohody a to chcelo naozaj dosť odvahy a teda ono zaznieva to tu veľmi v Bruseli, že teda čaká sa na voľby, čaká sa čo bude, že či ona bude pokračovať v tejto funkcii a že od toho sa odvinie veľa vecí, ale ako viackrát tu už padlo, že tá iniciatíva položila vlastne pomenovala tie princípy, ktoré si všetci myslíme, že ďalej sa budú presadzovať. Už či tam získa vplyv možno niekto iný, nevieme, ale je to vlastne na nás. Je to tých partnerov nového Európskeho Bauhausu už je viac ako 700, to je zaujímavé možno aj číslo a oveľa viac je takých, ktorí robia vlastne projekty v rámci týchto princípov udržateľnosti, kultúrnych hodnôt a inkluzívnosti. Takže ten odkaz je, že pokračujeme v tomto a možno viacej sa ešte prepájeme, hovoríme o tom a robme spolu ďalej. Takže podarilo sa nájsť nejakú tú širšiu podporu s radou odborníkov, odborníčiek, ale možno aj verejnosti?
Áno, no tak aj akože pýtajú sa ľudia veľa vlastne aj na tie finančné zdroje a tuto tiež už padlo, že tých zdrojov vlastne z tej koheznej politiky je teraz presne to číslo, si nepamätám, či to bolo 200 alebo 250, že rôzne zdroje, rôzne dotácie, rôzne typy dotácií, že ide vlastne nielen o priame dotácie na nejakú výstavbu, na také vlastne fyzické aktivity, ale treba aj podpora takých mäkších aktivít, vzdelávania, rôzne sociálne, inkluzívne projekty, takže áno, že už vlastne vieme hovoriť aj o tých zdrojoch, ktoré majú istým spôsobom nejakú nálepku nového európskeho Bauhausu, ale aj o tej vôli vlastne aj politikov, že videli sme aj v tom paneli, ktorý som moderovala, politikov naozaj na úrovni ministrov, potom na úrovni nejakej regionálnej, ktorí sú až fanúšikmi, že veľmi podporujú túto ideu. My sme sa stretli s Ruth Schagemann, ktorá je predsednička Rady architektov Európy a tá vlastne vyjadrila myšlienku, že architekti a architektky sú agenti zmeny, takže ja si myslím, že architekti a architektky sa môžu zapojiť na rôznych úrovniach, presne ako si hovorila, že už od toho vzdelávania až po tú výkonnú možnosť a treba ešte spomenúť aj Slovenskú komoru architektov, ktorá sa veľmi podieľa na šírení ideí nového európskeho Bauhausu a možno by sme mohli povedať pár slov o satelitnom podujatí, ktoré spoluorganizuje aj Komora architektov. Hlavným organizátorom je Manifest 2020, teda s partnermi a tu je taká zaujímavosť, že vlastne ja sa počas týždňa zúčastním troch vlastne veľkých aktivít, čo sa týka festivalu v troch mestách. Teraz som teda v Bruseli na tom otvorení, moderujem diskusiu. V piatok budeme mať v Novej Cvernovke NEP in Central Europe, čiže snažíme sa nejak pomenovať, že čo v našom regióne, v tých krajinách okolitých, okolo Slovenska rezonuje v rámci NEBu, či sa chceme prepojiť, nechceme prepojiť, čo môžeme urobiť. Špecificky teda partneri zo Slovenska, to bude teda v piatok a určite vlastne aj po skončení vydáme nejakú tlačovú správu, nejaké závery, takže aj kto sa nemôže zúčastniť, bude to online. A potom idem v pondelok do Berlína, pretože ďalší vlastne partner tejto celej iniciatívy, Slovenské centrum dizajnu, sa vlastne spojil s organizátormi tzv. Triennále Moderny a vlastne vytvorili Etom NEB Lab. Môže to znieť tak zašifrovanie, ale tieto NEBLABy sú vlastne takéto väčšie projekty, ktoré spájajú viacero organizátorov a majú teda rôzne ciele. Ideme na prvé stretnutie, takže o tom možno niekedy môžeme poinformovať. Určite budú tam zaujímaví partneri, takže to môže byť pokračovanie rozhovoru. Tak ďakujeme, sledujte nový európsky Bauhaus aj naďalej a my ideme na ďalší program.